skúsim nalakovať. Ale už je to tiež vyleštené, vybrúsané. Zase ako podľa toho, že koľko tam tomu času venuješ, tak sa to bude správať, že to môže byť úplne vyleštené jak zrkadlo. Ale mi sa asi skôr páči taký ten polomat. Ono ešte ten lak to trochu ako zafixuje, ale nemám to úplne zase rád, keď to má úplne napodobovať ten mramor. Kamarát odlieval jedného svojho ďalšieho kamaráta a má to byť na nejakú ako fashion show. A on potrebuje nejaký ako model a potom ešte tam niečo použije práve z toho, ako to mramorové torzo, asi bude na nejaké fotenie alebo na nejaké ďalšie ako video. Jak kdybys dělal těsto. Jo, je to mega mramorová bábovka. Je to sádra, klihová voda a pigmenty. A tu klihovou vodu, cože to je? Sú to mŕtve kravy. Tak je vlastne využitá celá vlastne tá krava, jak sa používa proste ako mäso a potom vlastne použiješ, ja neviem, kožu alebo kosti, tak sa vlastne z toho robí želé a je to vlastne, tá klihová voda je vlastne taká želatina. Takže určite to není vegánsky produkt, ale zase mi príde fajn, že tá krava sa teda ako zúžitkuje celá. Že sa to proste ako nevyhodí, že vlastne aj tie kosti sa dajú rozomlieť a vznikne vlastne z toho celkom pekný materiál. Tmavšia. A teraz vlastne to môžeš mixovať dohromady. Aby sa ti to vlastne neprilepilo k sebe úplne. Čím viac sa to ako premiešava, tak tým sa zase zmení tá štruktúra, no zase niečo iné. Si vyčistím plochu. Mám rád tieto žilky. A ešte vlastne môžeš urobiť tú linku takýmto štýlom, že po obvode tých nahádzaných kusov. A tým pádom ti tam vznikne tá žilka ešte aj takýmto spôsobom. Už to vôbec netuším. To taktiež má na tú prehliadku, neviem, čo tam má zakomponované. Myslím, že to chcel na nejaké tašky. Škoda, že to není jako 3D, víš? No, je to taký relief iba. Vypadá jak houba trochu. Jo, alebo nejaký korál. Morský svet. Takže teraz si vlastne prehážeš tou základnou farbou, ktorá je namiešaná z tých viacerých odtieňov. A fakt o tom, ako musíš hodiť, aby sa to dobre prepojilo. Vlastne aj tie malé časti a tie žilky, ktoré tam sa domalovávali. Mňam. Teraz to bolo zjednotím do toho jedného plátu, z ktorého si potom to budem brať.
to, aby sa to tam vlastne premiešal, tak musí ustáť. Bohužiaľ som to nestihol vyretušovať, takže som tam dal lepiacu pásku. Takže ako nebude to úplne nádhera. Ale... Že sa pak zbrousí, ne? Presne tak. No a tou stranou, ktorou to ležalo, tak to tam proste sa budeš snažiť natlačiť. Jo, myslím, že to bude dobré. Jo, to bude super. S tom oblečené ty pásky. Jo, tak teraz to môže asi vybrúsiť. Ahoj, moje meno je Jozef a venujem sa technike Scagliola, čo je imitácia mramoru.